Tam sú stoky. Ako je na toto. Čo je tu na záchody? Umývadlo tu bolo. Tu je zadný východ alebo vchod. Tu sú ďalšie záchody. To nie sú záchody, to sú sprchy, pozor. Tam je aj pivovar Šariš. Pozrite sa na toto. Samé miestnosti. Bola asi nejaká hlavná hala. Ale prečo to je za dverami? To je zamurované. Aha, na toto. Pozor dávaj. Tam je ten pivovar Šariš. Takže ľudia proste sledujte tu na to, ako to vyzerá. Tam sú rozbité drevené okná. Vyťah? Čo ti dáva? Pozerám. Ultra hardcore. Sú dvere. To ako chápeš mostík, ale nechod tam bol. Ukáž to hore. No, nie. To ani nevidno poriadne. Ako má to je to? Dvojposchodová ona. Tu tiež dačo bolo. To je asi nejaká iná časť. Nefunkčného pivovaru nejaký. Tam nejdeme ku stoke. Schodisko. Čo ti dáva? Ježiši, čakaj, bo má ona kúpiť. Pozrite sa na toto. Wow. Tu bol výťah. Pozor, lebo tu sa to môže pocítiť, tam je ďalšia vedľajšia budova, kúkaj na to. Pozor. Ja viem. Hej, tu by si nespadol dole. Nechceš. Pozri sa na toto. Záchody. Poď tu ešte. Kábel vytrhnutý. Počkaj, stri. Ešte neostri. Sú dvere. Niekoho. Hajzle. Sprchy. Bleknej. Nasraté. Rovnaké všetko. Okno. Jedine zachovalé okno. Kúkneme na okno. Divné mi je, že... To sú sadrokartonové steny, áno. To není sadro. To je. Je to sadro. Ale je to dačo také, jak sadrokartón. Chudále, to sú všade skavačky. Sú. Tu boli šatne. Kúkaj, aha, jaký floorboot. Si našiel zapalovač? GG. Váňa. Tu boli šatne. What the? Čo ti dáva, tak to si tu spravil normálne bez ďacké do úger. Bacha na ihly, keď tak. No, Tam je Šariš pivovar. Oh shit. No, to sú povalky, no. Jak to smrdí. strašne tu smrdí. To tam to plasnené. Takýto telefon, hej. To je jaká značka? Čo ja viem, nie je tu nič napísané, nechcem to chytať. Taký som bol v 2000 rokoch. Ľudia, tieto dvere sú strašné, poobíjame doskami, lebo tam si niekto spravil proste nejaký, neviem, byt, proste posteľ. No nič. Pozerajte na toto, jaká je tu na veľká miestnosť, hala úplne. Wow, tu môžem robiť atletiku, ne? Ale kamo, čekaj tamto tam. Hej, Ty si to dal práve, že... madrac spálená. Ale to by, kamo, to by sa bolo tak skoro. Sledujte na tú druhú časť, ľudia. Tam sa aspoň pokúsim dostať.
Takže znova som na prvom poschodí a tu sú úplne takéto... Pozor na to, tu je stoka. Hej, to, ale to je kokos. Aha, tu sa dá ísť stade. Chceš? Chcem. Tu sú stoky. Tam sú stoky. Tam sú stoky. Aha, tak to je tá budova z druhej strany. Tam sme boli. Stade sa. Akurát s tým... Išlo. Toto to je celé spadnuté. Fuj. Tu bolo parkovisko. No a vtačík. On nevie asi lietať. No dačo s krydlami neboj, nič nezrobíme. Keď schody už vyzerajú viacej, tak sa chovala ich. Hej. Tu výťah. Pozri sa, tam sú proste... Hajzle to boli staré. Musíš čekovať všade, či náhodou nie je stoka, lebo akože najväčšie nebezpečenstvo bolo tak smieť, že ťa niekto tam nepíti. Zhruba čo? Ale proste tí stokári, ktorí... Aha, tam. To bol východ. Ale tu nejdem, bo nás môžu... Hej. Kokos, ono akože... Sleduj na to, tu proste konva. Aby som objasnil, že znova, že kde sme. Nejaká zrejme nefunkčná časť pivovaru Šariš. Kamo tu takto býval? Ti hovorím. Takto. No fuj! Kúkaj tam komu. What the fuck? Airsoft. Ne. Nechceš tam ísť. Len kúkni sa tam. Boha. Posteľ. Máš reálne posteľ? Tu takto fakt, že spá. To je navohnutý koberec. Fuj. To je hnusné. Backrooms. Čekni tam tú fľašu. Tak tu máme schodíky. Tak ideme po tej ruine hore, kde sleduj na toto. Dosť. Zničené. Pozri takto, také stopy stokárov. Také proste... Fuj. Fuj, ale... Kúkaj na toto. Co to natočí? Pozri. No a stade tam najhlavnejšia časť. Tá hala. Kde čo bolo, to vôbec si neviem truchnúť povedať. Čo tu mohlo byť. Tu obrastajú už stromy. Kúkaj na ten strop. Vidíš, keby sme nenašli ten vchod, čo vedie tu, tak by sme išli cez strechu. No z toho strechu by sa dalo, pozri sa. Nevidíš parkovisko. Wow. Sleduj na toto. Tu bol výťah. To je ešte tlačítko zas, no už není. Bol na kľúčik ešte. Nespadne. Ne. Sleduj na túto malú kumbal. Pozrite sa tam hore, je strojovňa výťahu. Sme späť na prvom, ale je to tu hrozne rozbité. Vieš to? By trebalo svetlo, čakaj. Čo ti drbe? Tam sú stokári? No nič. No nič, tak tam nejdeme. Pozri, jaká pásca. Bacha, preto hovorím na urbexu. Detičky nechodí. Tu je vchod, hej, do tej... Tuto je v podstate jakby predná časť tej budovy. Tak toto tu zarastlo. Dosť zarastnené. Hej. Pozri, tam, toto mal byť chodník, tam. Však to aj bol chodník. To bol chodník. A bejvavalo. No jasne. Za socializmu. Ale čo to bol? Či to bol panelák, alebo čo? Nie, to však to bolo pre Šariš, boli dajaké... Pivovar, no. Pre pivovar dajaké kancelárie, ne?
Takže ľudia, sme na konci tohto videa. Urbex je úspešný, ako môžete vidieť, podarilo sa nám. Budova je dosť v katastrofálnom stave, možno zachrániť by sa dala, ale to len ak by naozaj niekto chcel, ale sme na Slovensku, takže pochybujem. Jasné, že nie. Tak jasné, že... Podľa vlády. No hej. Takže asi nejak tak, jeho kanál máte dole v popise a vidíme sa u ďalšieho videa. Čus! Čaute ľudia.